Ľudia sa nás často pýtajú, prečo pomáhame v Afrike a nepomáhame na Slovensku. My na Slovensku pomáhame, napríklad tu v komunitnom centre v Kojaticiach, kde sa snažíme pomáhať ľuďom, ktorí žijú vo vylúčených lokalitách na úrovni chudoby a snažíme sa zlepšiť ich životnú situáciu. Vítajte v komunitnom centre Kojatice, kde práve prebieha predškolská príprava. Pre dospelých tu poskytujeme sociálne poradenstvo a pre celú komunitu komunitné aktivity rôzneho charakteru. 1, 2, 3, 4, 5. Už to vieme na spameť. V komunitných centrách pomáhame jednak deťom a mládeži, či už pri príprave na predškolskú výchovu alebo s doučovaním na základnej školy. Pomáhame dospelým na uplatnení na trh práce, takisto s finančnou gramotnosťou za zadlžovaním a obracajú sa na nás rôznymi otázkami a žiadosťami, s ktorými sa im snažíme pomôcť. Pani Iveta navštívila naše komunitné centrum, mala veľa problémov. My sme sa snažili zamerať na tieto problémy komplexne. Klientku sme motivovali šetriť a ukladať si finančné prostriedky na vkladnú knižku. Pomohli sme jej nájsť rôznych dobrovoľníkov, ktorí jej pomáhali stavať tento domček, keďže jej druh má zdravotné problémy. Tam takú starú chyžu máme, táto tu bydlo lepšie bývalo to novým domy. Ivetin domček je to prvý domček legálny postavený v osade a vlastne na základe tejto legalizácie stavby sme sa snažili motivovať aj ostatných klientov, ktorí majú možnosť, či už sú poberajú dávky hmotnej núdzi alebo sú zamestnaní, šetriť si, ukladať si finančné prostriedky a takisto postaviť si dom. Sme v komunitnom centre v Roškovciach. V tejto miestnosti s deťmi aj s dospelými prevádzame všetky aktivity, ktoré komunitné centrum vlastne môže týmto ľuďom ponúknuť. Pomôžeme im vypisovať žiadosti do evidencie na úrad, rôzne iné písomnosti. Alebo ich distribujeme na úrad s tým, že dopredu im dohodneme stretnutia. Alebo ich jednoducho sprevádzame. Lebo klienti, ktorí sú tu na Roškovciach, sú dlhodobo nezamestnaní klienti, stále poberajúci nejaké štátne sociálne dávky. Ale na druhej strane sú to ľudia, ktorí chcú, môžu pracovať a hľadajú si zamestnanie. A ďalšia z takých najväčších priorit, ktoré my máme, je zamestnanosť týchto ľudí. Volám sa Čuková Natáša, mám dve malé deti a som rada, že mi našli robotu v komunitnom centre, lebo pre mňa to bolo lepšie, aj pre mňa, aj pre muža, lebo z dvoch rukoch je lepšie, jak z jednej ruky. Ja dnes som naučená napríklad, že doma sedieť, kávu vypiť, ja som naučená pracovať, lebo ja som do tej fabriky bola už zvyknutá. Momentálna situácia na trhu práce je taká, že je nedostatok pracovnej síly a my preto pomáhame obom stranám. Pomáhame zamestnávateľom nájsť si zamestnancov a pomáhame našim klientom z vylúčených lokalít nájsť si prácu. Čo je skvelé, je nielen práca a príjem z nej, ale je aj to, že deti, ktoré žili v generačnej chudobe a nikdy nevideli vzory, tak dnes vidia svojich rodičov, ako každý deň vstanú a idú do práce a prinesú peniaze a majú sa oveľa lepšie ako predtým. Tým, že Natáša začala chodiť do zamestnania, tak jej malá dcérka, Šarlotka, ktorá je v predškolskom veku, začala k nám chodiť do predškolského klubu, ktorý vedie Dávid a Janka. A na tomto dievčatku je veľmi pekne vidno ten pokrok. Naučia ju tu písať, čítať, maľovať, farby ju všetko tu naučia a som rada, že tu chodí. Ja chcem, aby moja Šarlotka vyžila lepšie, jak teraz ja. Ja nechcem, aby bola na mojom mieste. Na Slovensku sa často hovorí, že práca s ľuďmi z osady nemá zmysel, pretože sa nič nezmení. My ale pri našej práci v Človeku v ohrození vidíme, že to zmysel má. Niekedy práve tie malé kroky vedia urobiť veľkú zmenu. Tým, čo robíme, chceme inšpirovať iných.